Je tu ďalší z série Rondo Quiz. Mám iba 3 životy, 11 na poved, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Dáme radšej toto, nechcem spustiť úlohu. Upálená Johanka z Arkubola. 2 stupne, plánujú sa 3. Odde oštepom Barbora Špotáková. Tu som videl u Krausa. Trojuholník, štvoruholník, päťuholník, šesťuholník, to je peťka. Balón jeden, mrak druhý, veľkosť tretí, kmeň štvrtý, okno piaté, farba šiesté, siedme. Pamäťová karta 5 MB. Tá veľkosť sa nepredáva. Písmeno S, stále neviem prečo. Keď to dám dokopy, tak mi vznikne toto. Je to tak, štvorka. Katmandu, Nepal. Dvakrát toľko bodov, 30 bola Polsko, Varšava. Šikmá väža v Pise. Rudolfov majestát by to mal byť, áno. Katolické a nekatolické. Miešanie bojové umenia. Dobre, 30 úloh. Možno, že aj dokonca vydrží. Hlavné mesto Vietnam, Hanoi. Smerom nahor. Ščítam, to je. Všetko ščítam. 9, 10, 12. 7, 9, 10. Chrome CR. Dobre, musím ukončiť.